Je tu niekto? Tak kde ste kto? Už idem. Ale veď je to Poch? To ty tak reveš? Brox, som rád, že cestujeme spolu. Aspoň sa porozprávame. Čože? Ty cestuješ dostavníkom? No veľmi ja. Obyčajný sluha bankára Johansena. A takto obyčajná taliga by ti nestačila? Odkedy s takým ľahkým srdcom púšťaš ruble? Cudzie odjak živa. Túto cestu platí pán Johansen. Ó, to je niečo iné. Ten má peňazí, že by mohol kúpiť celý dostavník aj so záprahom. A kam ťa čerti vedú v takomto počasí? Vidíš toto púzdro? No, už vidím, pravda, že? A prečo ho máš na reťazi? Je v ňom 25 000 rubľov. Aha. A to hovoríš len tak? Ako keby si tam mal staré noviny? Ja strach nemám. Pri peniazoch je zoznam čísiel bankoviek. Podľa nich by zlodeja ľahko našli. To nie je zle vymyslené. Len či to vysvetlíš zlodejovi skôr, než ťa zahluší. Za mňa by hovorila bambitka. A kto ešte cestuje? No tak sa mi vidí, že si budeš musieť stačiť sám. To bude nuda. Sedieť v studenom, drglujúcom kočiari až do Revelu. A ako dlho to potrvá? V tomto nečase budeme vari radi, ak tam dorazíme okolo polnoci. Dobré ráno. Dobré ráno? Máte ešte voľné jedno miesto? Hoci aj 3. Povedal som jedno. Kam? Do Revelu. 10 rublov. Tu je 10 rubľov. V poriadku. Kedy vyrazíme? Kedy? Hoci aj hneď. Už sa stmieva a nemáme za sebou ani polovicu cesty. Neboj sa. V týchto miestach sa treba báť iba vlkov a medveďov. A späť do Rigy pôjdeš zasa ty? Tak bezpečne sa so mnou cítiš? Pozval by som ťa k sebe. Ak máš rád dobrú spoločnosť a pohárik vodky. Nie som proti tomu. A čo? Nejaká hostina? Ja ešte aká? Svadba. Ó, a kto sa žení? Poznáš nevestu i ženícha. Zinaida Parensová a tvoj starý priateľ Poch. Rom do teba, ty starý kujon. Na staré kolená sa ženíš? Blahoželám. Ďakujem. A koľko máš vlastne rokov? No, veru už cez 50. No, do konca života veľa toho už nenagazdujete. Mýliš sa. Zinaida má čosi našetrené a keď to priložíme k tomu, čo som si ja odložil, bude to celkom pekná sumička. Rozumie sa, toľko toho nie je, koľko nesiem so sebou vo futrále. Psst. Dávaj si pozor na jazyk. A naozaj nevieš, kto môže byť ten cestujúci oproti? Veď spí. Doteraz som mu nevidel do tváre. Stále si ju zakrýva tou kapucňou. Ty dám krk na to, že spánok iba predstiera. Je podozrivý už od začiatku. Ani na obed s nami nešiel. Jedlo si nechal priniesť do koča. Možno je to nejaký politický. Všetkých cestujúcich by ste mali legitimovať. Môže to byť nejaký zločinec na úteku. Už sa len toľko nestrachuj. A nebolo by lepšie zastaviť v nejakej krčme a tam aj prenocovať? Musíme ísť podľa cestovného poriadku. V Reveli vymeníme kone, ráno sa vraciame. Čakajú tam cestujúci. Boh vie, čo má ten cudzinec za ušami. Len aby sme sa čím skôr šťastne dostali medzi ľudí. Moja noha! Čo sa stalo? Páni, musíte vystúpiť. Radšej nás vytiahnite, vy blázn. Moja noha. Pozor! To je moja tvár, kto mi na ňu stúpa? To si ty? Ale veď sa toľko nemrv. Musím sa... Ale moja noha...
Aj, už je dobré. Chvála Bohu, že som vonku. Nemám zlomenú nohu. Ale veď na nich stojíš, no bo iba si sa poudieral. Čo sa stalo? Rozsypalo sa nám predné koleso. A čo teraz budeme robiť? Priahneme kone a dvojdeme na nich do Revelu pre kolára. Na koňoch až do Revelu a v tomto počasí? Ani za svet. Chceš tu na nás čakať? A čo si sa zbláznil? Pozrite sa. Svetlo. A svetlo. Nejaká krčma. Je to krovová búda pri zlámanom kríži. Tam môžete prespať a zajtra do poludňa po vás prídeme. Ja pôjdem do krčmy a nikto ma odtiaľ nedostane, kým kočiar neopravíte. Tak už poďme, lebo tu zmokneme. Ideme. A ty, Brox? Len choď. My vypriahneme a pôjdeme do Revelu. Zajtra si sem po teba prídem. No, poď aspoň na pohárik. Necháš ma predsa s tým černokňažníkom. Jeden pohárik nezaškodí. Tí drevorúbači hľadia na nás ako na svätý obrázok. Ale slovo z nich nevytiahneš ani kliešťami. A poďme domov, tu nič nezistíme. Prichádzajú nejakí noví hostia, pán strážmajster. Ale ten prvý je Poch. Poznáte sluhu pána Johansena? A pravda, že je to on. A kýva nám. Hej, Poch! Poch, poďte sem. Čo tu robíte? Ani neviete, ako som rád, že vás tu vidím, pán strážmajster. Predstavte si tú smolu. Ideme dostavníkom do Revelu, keď tu odrazu vletíme do nejakej jamy a rozsype sa nám predné koleso. A poranil sa niekto? Čím môžem poslúžiť, páni? Iba ja som si odrel nohu, ale to mi nebude prekážať v apetíte. Najskôr mi doneste nejakú večeru. A potom by sme tu chceli aj prespať. Máte voľné izby? Nájdu sa. Môžete mi ukázať moju izbu? Chcem ísť spať. Večerať nebudete? Nie som hladný. Zavediem vás. Zobuďte ma ráno o 4:00. Ten muž cestoval s vami? Toto je Brox, sprievodca z dostavníka. Sadni si, Brox. Hneď si objednáme niečo tvrdé. Áno, cestoval s nami. Ale je to čudný človek. Celou cestou spal a stále si zakrýval tvár tou kapucňou. Boh vie, čo má na svojej čiernej duši. Kam cestuje? Do Revelu. Prišiel až tesne pred odchodom dostavníka a za celý čas ani 5 slov nepovedal. Od niekiaľ ho poznám. Nespomeniem si. Varí v službe, pán strážmajster? A robíme záťah na jedného trestanca, ale vyšmykol sa nám darebák ako úhor, rovno spod rúk. Ak by ste cestou zazreli nejakého podozrivého človeka, viete, čo je vašou povinnosťou? Pre mňa sú teraz podozriví všetci, okrem policajtov. Chápem vás, Poch. Práve preto by ste si mali to púzdro lepšie skrývať. Nemusí ho vidieť každý lotor. A ešte niečo. V noci sa poriadne zamknete a neotvárajte ani vlastnému bratovi, rozumiete? Sklamali ste ma, pán strážmajster. Unikol vám nebezpečný politický zločinec a s ním aj povýšenie. Vaše blahorodie, krk dám na to, že sa ten darebák utopil. Chceli sme ho chytiť živého, ale ten šialenec sa rozbehol k rieke a začal preskakovať z jednej ľadovej krhy na druhú. Na vlastné oči som videl, ako sa jedna pod ním prelomila a ako zmizol v rieke. Kým nebudeme mať jeho mŕtvolu, nie je pre políciu mŕtvy. Rozumeli ste? Sľubujem, že ho dostaneme. Vaše blahorodie. Čo je? Vaše blahorodie. Ako to vstupujete do miestnosti vášho predstaveného? Vaše blahorodie, službu konajúci dozorca hlásim, že bola spáchaná vražda. Čo? Aká vražda? Kedy a kde? Hlásim, že je lúpež na dnes v noci. V krčme pri zlámanom kríži na ceste do Revelu. Zavraždili nejakého bankového sluhu a ozbíjali ho. Okradli sluhu? Išiel do Revelu ako kuriér. Niesol so sebou 25 000 rubľov. Strážmajster, oznámte to vyšetrujúcemu sudcovi Kösterfovi. Vy zavolajte súdneho lekára. O pol hodiny sa tu stretneme. Strážmajster, pôjdete s nami. Rozkaz. Aby
by som zhrnul výsledok prehliadky. Obeť bola zavraždená fínskym nožom asi o 2 hodine po polnoci. Nôž vnikol priamo do srdca. Obeť vo chvíli vraždy bola pri plnom vedomí. Zavraždený je jediný človek, ktorý poznal vraha. To je všetko, blahorodie. Ďakujem, doktor. Motív vraždy je jasný. Peniaze. Podľa stôp sa vrah dostal do miestnosti oknom, ktoré sme našli vypáčené. Vo chvíli, keď vrah vnikol do miestnosti, alebo vo chvíli, keď sa mu pokúšal vziať spod hlavnice púzdro, sa obeť prebudila. Je možné, že obeť poznala zlodeja, preto sa tento odhodlal k vražde. Z toho môžeme usudzovať, že okruh podozrivých sa zužuje na ľudí, ktorí vedeli, že bankový sluha nesie veľký obnos peňazí. Zavolajte krčmára. Rozkaz! Pošlite krčmára. Pohni sa trochu, nerozumieš. Tu je krčmár Krov, vaše blahorodie. Vy ste vraj zavraždeného nepoznali, Krov. Poznám len málo ľudí, vaše blahorodie. Vedeli ste o peniazoch, ktoré niesol so sebou? Odkiaľ by som to vedel? O takých veciach mlčia cestujúci ako hrob. Ale púzdro s iniciálkami banky ste videli, či nie? Boh bol veľmi neopatrný. Všetci si mohli všimnúť, že nesie púzdro pripevnené reťazou. Nevšímam si hostí. Starám sa iba o jedno, aby boli s pohostením spokojní a aby statočne zaplatili. To sú hneď 2 veci, o ktoré sa staráte, Krov. Áno, keď sa to tak vezme. Kto bol ten druhý cestujúci z dostavníka? Neukázal svoju tvár. Zahalil si ju plášťom a kapucňou. Ja neviem nič o ňom. Šiel hneď spať. Povedal len toľko, aby som ho ráno o 4:00 zobudil. A ráno nebolo vám na ňom niečo nápadné? Nož, mal naponáhľu. Keď som ho prišiel zobudiť, už bol oblečený. Núkal som mu niečo zajesť alebo vypiť, ale on iba zaplatil a ešte za tmy sa náhlil preč. A kedy odišiel Brox? Ten si vypil 2 vodky a odchádzal tuto s pánom strážmajstrom. To môžem potvrdiť. Vrátil sa ráno asi o 10:00. Išli sme zobudiť toho pána a keď sa nehlásil, vypáčili sme dvere. Našli sme ho v krvi. Ani si neviete predstaviť, vaše blahorodie, aká pohroma to pre mňa bude. Rozšíri sa to po celom kraji a živá duša u mňa neprenocuje. Keď prišli tí páni, v krčme bolo niekoľko drevorúbačov. Čo si o nich myslíte? Nemohol spáchať ten hrozný zločin niektorý z nich? Vaše blahorodie poznajú iba drinu a vodku, ale pre peniaze by nevraždili. A vy ste v noci nepočuli nejaký podozrivý šramot? V tej hroznej výchrici. Podozrievate niekoho? Koho by som ja, hriešný človek, mohol podozrievať? Stačí, môžete odísť. Ale až do môjho príkazu nesmiete opustiť krčmu. Obe izby zamknete a nikoho dnu nepustíte. Rozumeli ste? Ako by som nerozumel, vaše blahorodie. Ako by som nerozumel, vaše blahorodie. Ako by som... Podlízavý, ale pritom sebavedomý. Alebo je taký mazaný, alebo má čisté svedomie. Viacej mi však vrta v hlave ten tajúplný cudzinec. V dostavníku predstiera spánok, od táravého slúhu sa dozvie, že má pri sebe obrovskú sumu peňazí. V noci o 2:00 je bankový sluha zavraždený vo svojej posteli a o 2 hodiny na to neznámy cudzinec zmizne, ako by mu horelo pod nohami. Toho, keby sme dostali do rúk. Páni, viete čo? Poďme sa ešte raz pozrieť do izby, v ktorej spal cudzinec. Možno nám predsa niečo uniklo. Kde ste, Krov? Tu prosím. Kedy sa naposledy kúrilo v tomto krbe? Už asi pred 10 dňami. Spal tu akýsi kupec z Revelu. Včera sa tu nekúrilo?
Pán šiel rovno do postele, nekázal zakúriť. Podajte mi ten pohrobáč, nech sa lepšie pozriem na ten popol. Prosím, vaše blahorodie. Prosím, nech sa páči, vaše blahorodie. A prečo je taký dokrivený? Dokrivený? Veď bol dobrý. No pozrite. Skutočne. Prisahám, že včera bol ešte v poriadku. Čo len si mohol robiť? Pán sudca, myslím, že sme objavili dôležitú stopu. Vrah pohrabáčom vypáčil pochovo okno zvonku a tak sa dostal do izby. To je možné. No, poďme sa pozrieť, major. Prosím. Áno, okenica je zvonku poškodená. To vyzerá tak, ako by tu niekto liezol. Áno. Teraz by sme potrebovali iba toho neznámeho. Vaše blahorodie. No. Už to mám. Vedel som, že si musím na neho spomenúť. Moja pamäť ma nesklamala. No, čo je? Ten neznámy. Viem, kto to bol. Ste si tým istí? Vlastný krk by som za to dal, že sa nemýlim. Obávam sa však, že mi nebudete veriť. Tak hovor. Je to profesor Nikolev z Rigy. Dimitri Nikolev. To nie je možné. Upozorňoval som vás, vaše blahorodie, že mi to neuveríte. Profesor Nikolev, vrah, to je vylúčené. Ale je tu veľmi silné podozrenie, vaše blahorodie. Viem veľmi dobre, major Werder, že by sa to niekomu hodilo do hry, keby na profesora padlo podozrenie. Blahorodie, na základe zistených skutočností je mojou povinnosťou zadržať profesora Nikoleva a predviesť vám ho na výsluch. Robte si svoje, ale žiadam vás, aby ste krčmára Krova držali pod najprísnejším dohľadom. Až do objasnenia celého prípadu. Stražmajster. Rozkaz. Stražmajster, postarajte sa, aby sa profesor Nikolev v najkratšom čase dostavil k vyšetrujúcemu sudcovi na výsluch. Rozkaz. A niečo vám poradím, strážmajster. Bol by som veľmi nerád, keby profesor pri eskortovaní prišiel nejakou hlúpou náhodou k úrazu. Dúfam, že chápete, čo mám na mysli. V tomto prípade by som nebol ochotný zažmúriť ani jedno oko. A teraz, páni, môžete ísť. Ďakujem vám za pomoc. Vaše blahorodie, je tu ešte jedna okolnosť, ktorú by ste mali vedieť. No prosím, hovorte. Poch mi prezradil, že v Púzdre mal aj zoznam, na ktorom boli čísla všetkých bankoviek. Originál zoznamu má vraj pán Johansen. Babrák. Ten zoznam nemal nechať s peniazmi. Varoval zlodeja. Ale aj tak vám ďakujem, Brox. Zmocňuje sa ma nepokoj. Kde sa zdržiava profesor Nikolev? Býval vždy veľmi presný. Otecko sa určite vráti ešte večer. Keď pred 3 dňami odchádzal, prisľúbil mi to naisto. Mám vám urobiť ešte čaj, pán konzul? Rád si vypijem. To je otecko, pán doktor. Idem mu otvoriť. Konečne si prišiel, otecko. Dobrý večer, drahé dieťa. V salóne sa svieti. Máme návštevu. Kto je to? Uvidíš. Doktor Hanin. Teraz už verím aj na zázraky. Netvár sa tak prekvapene. Ale dovol, nech ti predstavím pána de la Porta, francúzskeho konzula v Rige. S veľkým záujmom a sympatiami sleduje národný pohyb v našej krajine. Je to veľký priateľ našej veci. Ja som Nikolev. Veľmi ma teší. Je byť cťou, pán profesor, že poznávam človeka, ktorý je pre svoj národ takou mravnou autoritou. Drahý doktor, čo ste to už zasa zinscenovali? Všetko ti vysvetlím, len nevybuchuj. Prišli sme ťa navštíviť s dôležitým poslaním. Tvoje rozhodnutie bude mať pre celé naše hnutie nesmierny význam. Môžem si sadnúť a vypiť čaj? Som celý skrehnutý. Musíš nás vypočuť. Ale prosím, len hovor. Ešte čaj? Pán konzul. Ďakujem. Drahý priateľu. Len pokračuj. Ilka, prosím ťa, prines mi ten flanelový župan. Áno, Páni odpustia, ale celkom som skrehnutý. A niekoľko polien do krbu. Áno. Drahý profesor, som poverený ťa požiadať, aby si sa postavil do čela politického pohybu, ktorého cieľom je vzkriesiť livonský národ k novému a slobodnému životu.
Žiadame ťa, aby si v nadchádzajúcich voľbách kandidoval za našu stranu. Tvoj neohrozený, čestný a spravodlivý boj za národné práva Livoncov posvetí politické ciele našej strany. To je, dúfam, všetko. Drahý profesor, nemôžeš mi to odmietnúť. Nemohol by som sa ukázať svojim kolegom na oči. Rozmýšľaj reálne. Máme ohromnú šancu vyhrať voľby. Ale potrebujeme osobnosť, ktorá všetky partikulárne záujmy zjednotí. Rozumieš? Koho kandidujú Nemci? Johansena. Najbohatšieho človeka v Livonsku. A proti nemu chcete postaviť chudobného profesora vyhodeného z univerzity pre radikalistické protinemecké zmýšľanie, ktorý je chudobný ako myš. Akú spoločenskú vážnosť môže mať človek, ktorý si musí zarábať na živobytie doučovaním hlúpych mešťanských synkov? Tvoja mravná autorita je viac ako Johansenovo bohatstvo. To je žiaľ Bohu ilúzia. Pre moje opozičné zmýšľanie ma pozná a obdivuje iba niekoľko anarchistov a intelektuálov. Ale väčšina bude voliť toho, kto im navarí chutnejší guláš. Myslel som si, pán profesor, že ste filozof a historik, a teraz vidím, že ste rodený politik. Rozmýšľate správne. Úrady im môžete vziať, ale s majetkom by to bolo ťažšie. Ohromil si ma. Vopred sa vzdávaš boja. Ja už dávno bojujem. Prečo potom nechceš kandidovať? Môj postoj nie je motivovaný politickými úvahami, ale čisto osobnými vecami. Neúspech by ma neodradil, poznáš ma. A o aké osobné veci ide? Musím to hovoriť. Bolo by mi to veľmi nepríjemné. Je to nevyhnutné. Ale ostane to medzi nami. Budem stručný. Po smrti otca som sa dozvedel, že jeho majetok je zadlžený na 20 000 rubľov. Je to veľký obnos. Rozhodol som sa, že tento dlh splatím. Dúfal som, že sa mi to do konca života podarí a zachránim česť našej rodiny. Niečo som už splatil, ale 12 000 rubľov som ešte stále dlžný. No a pred 3 týždňami som sa dozvedel, že mi zmenku nepredlžia a že celú sumu mám zaplatiť v hotovosti. A dokedy to musí zaplatiť? Už o 12 dní. A komu si tie peniaze dlžný? Hádaj. Vravo. Snáď by bolo možné u neho intervenovať, možno sa dá obmekčiť. Myslíš? Je to Frank Johansen. Kandidát nemeckej strany. Odkúpil zmenku pred 2 mesiacmi. To je predsa riaditeľ najväčšej banky v Rige. A najbohatší muž v Livonsku. Čerta, to je podlosť. Drahý kolega, v politike sa nad morálkou rozhorčujú iba diletanti. A potom v politike je nemorálna iba jedna vec. Neúspech. Musíme porozmýšľať, čím by sme prebili jeho najsilnejší tromf, jeho peniaze. Myslím, že by sa našlo východisko. Čo má na mysli naša milá hostiteľka? Môžem to povedať, otecko? Sám som na to zvedavý, dcerka moja. Otecko má v úschove peniaze. Veľa peňazí. Odovzdal mu ich pred smrťou jeho vzácny priateľ Michailovič Janov do úschovy pre jeho syna. To si radšej nemala hovoriť. Sú to peniaze, s ktorými nemôžem disponovať. A kde je syn vášho priateľa? Nemohol by vám pomôcť? Bolo by to zneužitie dôvery, ktorou ma poctil jeho otec. Rozhodne by som ho požiadal o pomoc. Vladimír Michailovič Janov žije teraz na neznámom mieste na Sibíri. Doživotné vyhnanstvo. To ale celú situáciu zjednodušuje. Nie, nesúhlasím. Vážený pán profesor, musím vám povedať, že mi dokonca veľmi imponuje váš zmysel pre česť. Pozrite sa však na svoju situáciu triezvo. Máte veľkú šancu vyhrať voľby. Bolo by hriechom zahodiť ju, aj keď musíte priniesť nejakú obeť. Ak vyhráte voľby, veľa získate. Môžete dosadiť svojich ľudí do vojska, do súdov, do polície, do štátnej správy. Protivníka vytlačíte z mnohých mocenských pozícií, v ktorých budete môcť robiť politiku osožnú pre svoj národ. Porovnajte, čo môže váš národ získať a čo môže stratiť, ak sa budete úzkostlivo pridržiavať svojej morálky. A posúďte, čo je vlastne morálnejšie. Drahý pane, vaše slová sú veľmi presvedčivé, argumenty veľmi sugestívne a možno by som o nich rozmýšľal, keby nebolo neskoro.
Pred 3 dňami to bolo ešte možné. Dnes je už neskoro a môj osud je úplne v rukách bankára Johansena. Ten sa už postará o to, aby mi znemožnil vstup na politickú scénu. Peniaze ešte stále rozhodujú o všetkom. Volali ste ma, blahorodie? Musím vám oznámiť, major Werder, že je to nehanebnosť a nehoráznosť, ako píšu noviny o profesorovi Nikolevovi v súvislosti s Pochovou vraždou. Nemôžem za to, čo píšu noviny. Strážmajster Eck riaditeľovi Johansenovi odhalil totožnosť neznámeho cestujúceho a redakcie sa potom túto správu dozvedeli z tzv. Spoľahlivých prameňov. Dokiaľ profesorovi ten zločin nedokážete, nesmie padnúť na jeho česť ani tieň podozrenia. Nikto mu nesiaha na česť. Noviny iba písali, že na 3 dni záhadne zmizol z domu a že je totožným s neznámym cestujúcim. To sú fakty. Ale ich uvádzanie do súvislosti naznačuje, že páchateľom je profesor. Riaditeľ Johansen v tom nemá prsty, verte mi, blahorodie. On už má iné spôsoby, ako vyradiť profesora Nikoleva z volebného ringu. Môžem to vedieť? Pán Johansen má v jednom svojom sejfe zmenku znejúcu na 12 000 rubľov, ktorej platnosť vyprší presne o 7 dní. Zmenku podpísal, no hádajte kto? Profesor Nikolev, pravda, že ak profesor tie peniaze neukradol a nebude mať čím zaplatiť, pôjde na Sibír. A ak ich ukradol, je jasné, že pôjde tiež. No to je pekné darebáctvo. Vaše blahorodie, eskorta prijedla na výstup pána Nikoleva. Kde ho zadržali? V byte. Predvedte ho. Vaše blahorodie, kategoricky žiadam, aby ste mi vysvetlili, čo znamená toto jednanie. Upokojte sa, profesor, upokojte sa. Všetko sa vysvetlí. Čítali ste už dnešné noviny? Nie. Priznávate, že ste boli na cestách? K tomu sa nemusím priznávať, pretože som to ani netajil. Sadnite si, prosím. Tak sa porozprávame trochu o tej vašej ceste. Odcestovali ste, myslím, pred 3 dňami, však? Je to také dôležité? Áno, veľmi. Odcestoval som pred 3 dňami ráno o 6:00. Áno. Použili ste služby Revelskej pošty. Prosím vás, hovorte vo vlastnom záujme iba čistú pravdu. Môžete mi vysvetliť, prečo prikladáte týmto otázkam takú dôležitosť? Dozviete sa to veľmi skoro. Áno. Cestoval som Revelskou poštou. Cestovali ste v poštovom dostavníku sám? Nie. Bol tam ešte jeden cestujúci. Poznali ste ho? Koho? Ja, toho muža? Áno. Nie, nikdy som ho predtým nevidel. Ale dovtípili ste sa, že je to bankový sluha firmy Johansen. Strašne veľa táral. Hovoril aj o osobných veciach? Výlučne. A čo hovoril? Spomente si, prosím. Nevšímal som si. Ale niečo ste zachytili, či nie? Hovoril, že cestuje služobne. Mhm. Nemal váš spolucestujúci púzdro, aké obyčajne nosia bankoví sluhovia? Možno. Nevšimol som si. Nemôžete nám teda povedať, či sa mu náhodou nepovaľovalo na sedadle a či ho mohli vidieť ľudia, ktorí prichádzali na staniciach do dostavníka? Driemal som v kúte a naozaj som nepozoroval, čo môj spolucestujúci robí alebo nerobí. Kam mierite? Vy sám ste so spolucestujúcim nehovorili? Cestou nie. A to ste celý čas len tak sedeli a driemali v kúte? S tvárou starostlivo zakrytou kapucňou. Prečo zdôrazníte starostlivo? Pretože vám išlo o to, aby vás nikto nepoznal. Možno mi naozaj o to išlo. To sa v Livonsku nesmie. Bola to iba predvídavosť, aby vás pri konfrontácii nemohli poznať svedkovia. Vaše blahorodie, vysvetlíte mi zmysel tejto narážky? Ak máte čisté svedomie, všetko bude v poriadku. Keď ste zistili, že dostavník nemôže pokračovať v ceste, navrhli ste prespať v krčme? Našťastie bola na blízku. Teda nepopierate, že ste dali prednosť nocľahu pred pokračovaním v ceste? V tom hroznom počasí bolo pohodlnejšie prespať v krčme. Urobil to napokon aj spolucestujúci. Navrhli ste mu to? Nič som mu nenavrhoval. Ale tuším, že sa pri tej nehode poranil na nohe.
Keď ste prišli do krčmy, išli ste rovno spať a krčmárovi ste povedali, aby vás zobudil ráno o 4:00. Presne tak. O 4:00 ráno to bolo asi 5 hodín pred príchodom sprievodcu Broxa. Určite ste mali nejaký dôvod, prečo ste dali prednosť skorému vstávaniu pred pohodlnejším cestovaním. Mohli by ste nám to vysvetliť? Do Revelu už bolo iba 12 vierst. Ponáhľal som sa. No to musela byť naozaj súrna vec, keď ste museli tak skoro vstávať. Mohli by ste nám prezradiť prečo? Osobná záležitosť. Presnejšie, prosím. Prepáčte, to je moja osobná vec. Odmietate vypovedať? Odmietam. Prosím. Ale tým veľmi zhoršujete svoje postavenie. Pán sudca, pokiaľ som to považoval za svoju občiansku povinnosť, odpovedal som vám na všetky otázky. Na ostatné odmietam odpovedať. Myslím, že mám na to právo. Právo na to máte, ale škodíte si tým. Ale prečo? Váš spolucestujúci už na druhý deň do Revelu necestoval. V noci ho niekto zavraždil a okradol o veľkú sumu peňazí, ktorú niesol so sebou. Zavraždil. A to žiaľ nie je všetko. Máme dôkazy, že páchateľom je cestujúci, ktorý v tú istú noc nocoval v druhej izbe. A pretože v tej druhej izbe ste spali vy? Ja, že som zavraždil? Vedel som, že to popriete. To sa vyvracia samo. Ale napriek tomu situácia je veľmi vážna. Môžete mi aspoň povedať, prečo podozrenie padá na hlavu toho druhého cestujúceho a nie na iného? Áno, môžem. Na okne sme objavili stopy, ktoré svedčia o tom, že niekto vyliezol oknom, pohrabáčom vypáčil okenicu na sluhovej izbe, vnikol dnu, sluhu zabil fínskym nožom a ukradol cenný obsah pochovho púzdra. Prečo je mimo podozrenia napríklad krčmár? Obvinujete ho snáď z vraždy? Nikoho neobvinujem. Ale mám právo sa proti nezmyselnému obvineniu brániť. A nemyslíte, že keby som naozaj spáchal ten zločin, od počiatku by som zatajoval cestu? Nikto zo spolucestujúcich ma nepoznal. Aj na to máme svedka. Strážmajster X, ktorým ste sa v noci stretli v krčme, vás poznal podľa hlasu aj podľa tváre. Ešte stále nám nechcete prezradiť účel vašej cesty? Ale, pán sudca, veď v tom nie je to logiky. Keď som nastupoval cestu, nemohol som vedieť, že pocestuje nejaký bankový sluha s plnou kapsou peňazí. Ale cestou ste sa o tom mohli ľahko presvedčiť. Myšlienka na zločin mohla prirodzene teoreticky vzniknúť vo chvíli, keď sa stala tá dopravná nehoda. Vaša kritická finančná situácia túto hypotézu iba potvrdzuje. Odkiaľ to môžete vedieť? Mám svoje informácie. Aká bizarná a zlomyselná hra náhod. Nikdy by som nebol pomyslel, že človek môže byť proti takému nezmyselnému a hroznému podozreniu bezbranný. Naposledy sa vás pýtam, poviete nám, kam ste cestovali, za akým účelom a s kým ste sa stretli? Naposledy vám hovorím, že nepoviem. Zatknite ma, ak chcete, ale nepoviem. Zatiaľ to neurobím, hoci existujú všetky dôvody, aby som to urobil. Musím vás však požiadať, aby ste sa až do odvolania zdržovali výlučne v svojom byte. Mimochodom, profesor Nikolev, kedy vyprší platnosť vašej zmenky v Johansenovej banke? O 7 dní. Dúfam, že tú vec dáte do poriadku. V tomto prípade by som bol totiž úplne bezmocný. Je vylúčené, aby profesor spáchal taký hrozný zločin. A keby sa aj priznal, musel by som si myslel, že tak urobil v pometení mysle. Milý doktor, vy ste starý priateľ našej rodiny a preto budem s vami hovoriť celkom otvorene. Ja som taktiež presvedčený o jeho nevine, ale musím vychádzať z faktov. Aj keď sa prieči logike, charakteru, porovnajte si život profesora, koľko ušľachtilosti a statočnosti v ňom nájdete. A život toho krčmára, aká je to temná a neznáma existencia.
Žiaľ Bohu, proti Krčmárovi nemáme najmenšie dôkazy, okrem oprávneného podozrenia, ktoré nemáme čím podložiť. To už žijeme v takom odľučtenom svete, že život človeka nie je nejaký dôkaz. Pred súdom to žiaľ nie je dôkaz, iba poľahčujúca okolnosť. Dôkazy proti profesorovi sú však rovnako aj dôkazmi proti Krčmárovi. Či nepovedal profesor Krčmárovi, že ráno o 4:00 odíde? Vtedy už bol nešťastník 2 hodiny mŕtvy. Aj tak to ešte nedokazuje vinu profesora Nikoleva. Čo ak vrah chcel zniesť podozrenie na Nikoleva práve preto, že vedel o jeho včasnom odchode? Práve preto nechávam profesora na slobode. Pocha totiž zavraždili, keď bol pri plnom vedomí. Ak by sa naozaj niekto dobíjal k nemu zvonku, mohol utiecť do krčmy a privolať pomoc. Ak túto možnosť nevyužil, znamená to, že ho zavraždil niekto z krčmy. A potom ostáva už iba jeden človek, ktorý to mohol spáchať, Krčmár. Zatiaľ je to iba moja teória, ale pevne verím, že vrah musí niekde urobiť chybu a že sa prezradí. Preto som poslal majora Werdera so svojimi najschopnejšími ľuďmi, aby ešte raz dôkladne prezreli celú krčmu a vypočuli ešte raz aj Krčmára. Profesor sa nesmie stať obeťou slepej spravodlivosti len preto, že náhodou spal presne v tú istú noc v krčme, v ktorej sa stala vražda. Milí priateľu, niekedy si ani neuvedomujeme, od akej hry náhoda pôsobenia neznámych síl záleží to, čomu hovoríme osud. Ale my žijeme v 19. storočí. V storočí osvieteného rozumu. Pomáham rozumu, ako sa dá. No, často som bezmocný. Mimochodom, ako vyzerá tá vec so zmenkou profesora Nikoleva? Ak sa nemýlim, o 2 dní vyprší. Jeho priatelia organizujú zbierku, aby sa mohla vyplatiť. Tento tromf si však nechávame na poslednú chvíľu, aby sme Johansena trochu zaskočili. Ak to nepostačí, musíme odhaliť skutočného vraha a očistiť profesorovú povesť. Ostáva nám už iba niekoľko dní. Vaše blahorodie, major Werder žiada o prijatie. Nech vojde. Drahý doktor, musím sa s vami rozlúčiť. Ste našou poslednou nádejou, blahorodie. Čo bude v mojich silách, urobím. Verím. Dobrý deň. Vaše blahorodie, mám dôkaz, že Nikolev je vrah. No, to je naozaj novinka, tak von s tým geniálnym objavom. Tu je, vaše blahorodie, kúsok ohorenej 100-rubľovej bankovky aj s číslom, ktorú sme našli v profesorovej izbe v krbe. To je naozaj dôkaz, že lepší už ani nemôžeme hľadať. To číslo sa pravda, že zhoduje s číslom ukradnutej bankovky. To sme si už overili u Johansena. Izba bola pravda, že dôkladne strážená, takže bankovku nikto nemohol podhodiť. Podľa vášho príkazu policajt mal kľúče celý čas pri sebe. Nikto sa tam ničoho ani len nedotkol. Krov sa ta určite nedostal? Myslím, že je to vylúčené. Ohorok ste našli v krbe. Áno. Napokon kde inde ohorené bankovky predsa patria do krbu. No, v každom prípade nám bankovka dokazuje, že vraždu spáchal niekto z obyvateľov krčmy. To sa rozumie, nie? Isté, vaše blahorodie. Major, môžete dať svojim ľuďom rozkaz, aby nechali Krčmára na pokoj, áno? A zatýkač na profesora Nikoleva? Toho Krova sledujte svojimi najlepšími agentami. Zariadím, vaše blahorodie. A profesora Nikoleva máme zatknúť? Prečo by ste ho mali zatknúť? Veď ste práve priniesli dôkaz, že je nevinný. Jano! Profesor Nikolev, stalo sa nešťastie. Čo ste sa zbláznili? Kde sa tu beriete? Už dávno ste mali byť vo Fínsku. Čakám od vás správu ako na trní a vy si takto ľahkomyselne chodíte po Rige. Profesor, ide vám o život, musíte utiecť. O čom to hovoríte? Všetko vám vysvetlím neskôr. Berte si najpotrebnejšie veci a utekajte. Nemôžem odísť, kým mi nepoviete, čo sa stalo. Bože môj, o chvíľu je tu polícia. V krátkosti vám to vysvetlím. V novinách som sa dočítal, že ste v podozrení z vraždy. Dojala ma statočnosť, za akou ste zatajovali naše stretnutie. Chcel som sa vám dať ako odvďačiť. A keď som sa dočítal o vašej tiesnivej finančnej situácii, rozhodol som sa vám pomôcť. V banke som chcel vymeniť zmenku za peniaze, ktoré ste mi priniesli do Revelu a povedal som, že ich posielate vy. Nechcel som prezradiť svoju totožnosť.
A vtedy zistili, že tie peniaze pochádzajú z lúpeže. Že sú to peniaze ukradnuté zavraždenému Pochovi. Poznali ich podľa čísiel. Neviem pochopiť, ako je to možné. Okamžite volali políciu. Bože môj, Pochové peniaze. Kde sa u vás vzali? Boli to určite tie isté peniaze, ktoré som vám odovzdal? Vyberal som ich z tej istej obálky. Ani som sa ich nedotkol. Je to možné? Nesnívam? To je polícia. Som stratený. Vyskočte oknom. Ja ich zadržím. Nepoznajú ma, chodte vy, pane. Stretneme sa v Helsinkách. Nechajte mi tam list post restante. Počkajte chvíľku. Už idem. S Bohom. A verte mi, som nevinný. Hľadáme Dimitria Nikoleva. Kde je? Pána profesora Nikoleva. No, nie je doma. Čakám na neho už asi 20 minút. Nesadnete si. Ale. Počúvajte, pane. Nestretli sme sa mi už niekde? Pochybujem. Nie som odtiaľto. Mimochodom, neudržujem s policajtami spoločenské styky. Nie ste vy Vladimír Janov, politický trestanec, ktorý pred 3 týždňami o vlások unikol policii? Chyťte ho! Chyťte ho! Je to utečenec! Utečenec! Tak. A teraz ťa už máme. Už nám vtáčik neujde. A môžete uviesť presne deň, kedy vám profesor odovzdal peniaze? 13. marca o 9:30 do poludnia v kostole v Revele. Áno. To znamená, že vám ich dal na druhý deň po vražde bankového sluhu v hostinci pri Zlámanom kríži. Schôdzka sa uskutočnila z vášho podnetu? Áno. Bol som v hroznej situácii. Niekoľko týždňov na úteku, na pokraji fyzických síl a bez prostriedkov. Profesor sa zachoval skvele. Pri stretnutí mi odovzdal peniaze, ktoré mu dal nebohý otec do opatery. Nevedel som o ich existencii. Keď som sa dozvedel, v akej ťažkej finančnej situácii sa nachádza on sám, rozhodol som sa, že sa mu za jeho šľachetnosť odvďačím. V banke ma však šokovali správou, že peniaze pochádzajú z lúpežnej vraždy. Neviem pochopiť, prečo by ju spáchal a už vôbec nemôžem uveriť, že by niečo také urobil. Profesor mi tie peniaze nemusel vracať. Vôbec sa nemusel na môj list ani ozvať. Riskoval svoju bezpečnosť. Pomáhal politickému trestancovi utekajúcemu z vyhnanstva. Touto výpovedou profesorovi Nikolevovi iba priťažíte. Budeme ho musieť súdiť nielen za vraždu, ale aj za spoluúčasť pri vašom úteku. Profesorovi už nemôžete ublížiť. V tejto chvíli je na ceste do Fínska. Vaše blahorodie. Čo je, strážmajster? Mám pre vás dôležitú správu. O kom? O čom? O profesorovi Nikolevovi. Že vám ušiel do Fínska. To už viem. Máme ho. Našli sme ho za mestom v Priekope. Je mŕtvý. V hrudi mal zapichnutý fínsky nôž. Lekár povedal, že tým istým nožom bol zavraždený Poch. Tak prečo som mal pravdu? Vrahom bol Nikolev. Samovražda ho usvedčila. Myslíte, major? Strážmajster, okamžite privedte Krova. Rozkaz, blahorodie. Ale najskôr ho musím nájsť. Vy neviete, kde je? Mali ste ho predsa sledovať. Do poslednej chvíle sme ho mali pod ohľadom, ale keď sme sa dozvedeli o tých peniazoch, odvolal som svojich ľudí. Okamžite zatknite Krova. Ešte stále nechápete, že vrahom je Krov? Trápim sa s vami už hodinu a stále zapierate. Ale teraz už ma prechádza trpezlivosť. Strážmajsterek. Služba, vaše blahorodie. Spýtajte sa tohto chlapa, ako zavraždil vášho priateľa, bankového sluhu Pocha. Bol to, myslím, váš priateľ. Bol to môj veľmi dobrý priateľ. Pozval ma aj na svadbu. Tak si ho vezmite do roboty. Ja to už z neho vytiahnem, vaše blahorodie. No poď, ty Lotor, poď. Milosť, vaše blahorodie. Všetko vám poviem. Pisár, zapisuj.
Asi o 2:00 v noci som zabúchal Pochovi na dvere a oznámil som mu, že Brok sa už vrátil pre neho. Otvoril a vtedy som ho pichol nožom. Dovliekol som ho k posteli. Keď som otvoril púzdro, v ktorom som okrem peňazí našiel aj čísla bankoviek, pochopil som zbytočnosť vraždy. Vtedy vo mne skrsla myšlienka zviesť podozrenie na druhého cestujúceho. Vklzol som otvoreným oknom do jeho izby a peniaze som mu vložil do náprsnej kapsy. S obrovským prekvapením som v jeho kabáte našiel obálku, v ktorej bolo 12 000 rubľov. Vymenil som jeho bankovky za ukradnuté a zmizol. Všetko ostatné som urobil potom po jeho odchode. Tá ohorená bankovka, ktorú si hodil cez komín do krbu, ťa prezradila. Pamätám sa, že v krbe nebolo po nej ani stopy pri prvej prehliadke. Začínal si byť nervózny, olúbok, a to ťa zničilo. Preto si aj vraždil. Vaše blahorodie, vidíte do človeka ako Božie oko. Bál som sa, že ma podozrievate z vraždy. Keď ste nezavreli profesora ani potom, čo ste tú bankovku našli, strašne ma to znepokojilo a v akomsi šialenom poblúznení som ho dnes popoludní vyčkal pred domom, sledoval až za mesto a tam som ho zabil tým istým nožom, ktorým som zabil aj toho prvého. Odveďte ho. To stačí. Tak čo? Nechcete niečo povedať, major Werder? Máte otvorené ústa, ako by ste mali niečo na jazyku. Priznávam sa, že som ohromený, vaše blahorodie. Neviem pochopiť, ako ste vedeli, že vraždil krčmár a nie profesor. Veril som, že profesor Nikolev je čestný a spravodlivý človek. To sme vedeli všetci. Ale ja som podľa toho aj konal. Keď sa nám Janov priznal, že sa stretol s profesorom a že dostal od neho peniaze, bolo mi jasné, že je nevinný. Nechápem, ako ste vedeli, že peniaze nie sú ukradnuté. Pretože v púzdre boli okrem peňazí aj čísla všetkých bankoviek. Aha. Vychádzal som z toho, že páchateľ ich rozhodne nepoužije, pretože by svedčili proti nemu. A ak ich profesor predsa len použil, to znamená, že ich neukradol, ale že mu ich niekto podstrčil. A to mohol urobiť iba jeden človek a tým bol krčmár Krov. Môžete to považovať za naivnosť od takého starého sudcu, ako som ja. Ale ja som bol od počiatku skalopevne presvedčený o profesorovej nevine. Viem, sudca nemá byť nikdy a priorne zaujatý ani proti obžalovanému, ale ani za neho, ale Čivari, žijeme už v takom odľučtenom svete, aby to, ako žil človek celý život, nemalo váhu dôkazu.